Máme v Mestskej športovej hále druhé kolo žiackej ligy. Nachádza sa tu 270 pretekárov zo 17 oddielov. Táto súťaž je pre deti od 5 až do 17 rokov. Kežmarok sa hrdí titulmi ako Európske mesto športu v roku 2022 alebo Európska komunita športu v roku 2024, čo svedčí o tom, že Kežmarok má rád šport a v Kežmarku je veľa športovcov, ktorí sa venujú všetkým kategóriám vrátane detí. Dnes sa 285 mladých športovcov rozhodlo prísť do Kežmarku, aby medzi sebou súťažilo v športe karate. Karate je balans medzi telom a myslou a to je najlepší vklad do ich života, pretože budú musieť hľadať, ako z problémov získať výhodu a ako vyriešiť všetky problémy. A pevne verím, že šport im prinesie veľa úspechov v ich živote.